Keď si od nás žiadate cenovú ponuku na servis alebo náhradné diely, vždy vás požiadame o VIN číslo. Možno sa pýtate, prečo je to pre nás také dôležité. VIN číslo je jedinečný identifikátor vášho vozidla. Vďaka nemu dokážeme v našich systémoch zistiť presné informácie o aute. To nám pomáha správne naplánovať servis a objednať diely, ktoré sú určené práve pre vaše vozidlo. VIN číslo nám zároveň umožňuje zistiť aj kód motora. Ten je pri niektorých servisných úkonoch veľmi dôležitý, pretože aj autá rovnakého modelu môžu mať rôzne typy motorov. Prvé písmeno kódu označuje typ paliva. Druhé v poradí je číslo označujúce počet valcov. Za ním nasleduje dvojčíslie udávajúce približný objem motora. Piatý znak určuje počet ventilov na valec. Šiestý znak označuje spôsob nasávania. A posledný jeden alebo dva znaky sú presne to, čím sa motory Volvo navzájom môžu výrazne líšiť. Ide o konkrétny variant motora. Motory sa môžu líšiť napríklad vo výkone, softvérovej riadiacej jednotke alebo typom turba či rozvodmi. Ak nám teda poskytnete VIN číslo, vieme i hneď všetky informácie, ktoré potrebujeme. Nám to uľahčí prácu, vám to ušetrí čas.